Keď nemáte VIP, tak poďte za nemáte VIP pásku. Poďte kočky predo mňa. A také si nezamal za hej. To by som si mohol povedať, že som videl všetko. Kočky tak. Mami nám pomáha. Vidíš?
sa vyrábal na Československu, na Martine. Wolfgang Quadracic, nie zaliewam za tam. alebo SDKFC 10, ktorí ale nemeckí konštruktori, ktorí ozaj boli majstrami svojho remesla, to sa musí vyznať aj dnes, dokázali vylepšiť v tomto prípade o polný 150 mm kanón. Dá sa povedať, že počas celej druhej svetovej vojny nemeckí tankoví konštruktéri sa doslova prekonávali v lafetovaní najrozličnejšie výzbroje na najrozličnejšie podvozky. A tak napríklad tieto pôvodne demonstrantské ťahače Demag bývali veľmi často vyzbrojené napríklad protilietadlovými kanónmi rôznych typov. No a ďalej tu už máme ľahšiu techniku, príklad nemeckého motocyklu DMV so sidekou. Tieto motocykle sa využívali predovšetkým na Fínsku. Dá sa... A ďalej tu máme už modernejšiu techniku, mnohí si určite pamätajú, tieto vozidlá ešte stále môžeme niekde vidieť na našich cestách. Neodmysliteľná Tundra 813, známa hlavne vďaka svojej technickej vybavenosti, veľkej priechodnosti terénom, veľmi často využívaná v podvozov, navigácii rôznych zbraňových systémov. Ďalšie vozidlá sú teda vozidlá Volvo zo švédskej alebo norskej armády. Sú to vozidlá, ktoré sú veľmi pohyblivé. Postupne sa teraz vyraďujú z armády, ale boli naozaj používané vo všetkých možných vozidlách. Prvé bolo klasické, ďalšie bola vysielačková verzia. Ďalším vozidlom je Steyr, to sú naši kamaráti z Rakúska. Čo je na ňom zaujímavé, je napríklad to maskovanie predné. To slúži na to, aby vnútri sa môže svietiť v tej kabine a vlastne on vypí, ale vnútra svetlo nepreniká von. Títo vozidlá ešte do dneska sa nachádzajú vo výzbroji armády. Teraz niekoľko kúskov zo vzácnej pána Simeona. Ide o ozaj nádherné exempláre, príklady masívnej americkej techniky z čias druhej svetovej vojny ako prvý v rokoch druhej svetovej vojny, predovšetkým ako technická podpora hlavne na odťahovanie techniky, či už vlastnej alebo nepriateľskej, pretože napríklad pri takých operáciách, ako bola likvidácia nemeckého kotla pri francúzskom meste Falais, boli cesty po spojeneckých leteckých útokoch doslova utraté zničenými nemeckými vozidlami, ktoré bolo potrebné okamžite odpratávať, aby mohli postupovať americké a britské obrnené kolóny. Ďalej vidíme niektorý možno veľmi známy, dáme vozidlo
pod skratkou DUKV, alebo prezývané aj TAK, Kačica. Išlo o v podstate plávajúcu verziu nákladného vozidla GMC 135, ktorá bola chceli dostať do plinčích vôd a odtiaľ prekladali náklad na jedno takto a tie ich potom transportovali na breh. Výnimočne niesli aj gulometnú výzbroj. Ďalej vidíme klasický americký obrnený transportér, polopásov so sajtkou, ktorý sme už videli v prvom prevedení, a za ním najklasickejšia verzia nemeckého obrneného transportéru SDKFC 251, známeho aj ako AKO. Je to tá najčastejšia verzia 251/1 vyzbrojená. V tomto prípade jedným gulometom s pancierovým štítom vpredu. Veľmi často býval rovnaký gulomet ešte aj umiestnený na lasete vzadu. A za ním už replika nemeckého samohybného diela Stuck 3, ktorá je postavená na Jeep Willys v dvoch prevedeniach. Klasická olivovo-zelená farba za ním, dalo by sa povedať v mužnom prevedení, v pieskovej farbe. Takže z tohoto legendárneho vozidla sa vyrobilo vyše 300 000 kusov a pôsobil doslova na všetkých vojskách druhej svetovej vojny. Pokračujeme nemeckou technikou, ďalší polopásový obrnený transportér SDKFC 250, predchodca 250 jednotky. Líšil sa predovšetkým tvarovaním priestorov pre výsadok, takisto aj samozrejme kapacita, to je na prvý pohľad jedno bola menšia, keď 250 jednotka odniesla dôčlenov posádku 10 plne vyzbrojených vojakov, tak 250 to bola 6, keď sa veľmi potlačili možno 8, ale samozrejme, že to využitie bolo o mnoho širšie, slúžil ako spojovací, od rádiov, od sanitnív. Za ním, ak si nikoho nedela predstavovať, máme Chromárka, Volkswagen Chromár, ktorý pozerá svetlo sveta, kde sa pred druhou svetovou vojnou a jeho konštruktérom nebol nikto iný ako Ferdinand Porsche, ktorý sa neskôr založil závodku pod svojím vlastným menom. Tady ešte vidíme sovietský motocykel MC-72 a následuje modernejšia technika. Naše vozidlo malo prezdroviť ďalkomer, bolo ich cieľom, bolo ich posielať pred nepriateľa a robiť prieskum terénu. Ďalšie vozidlo boli príklad najpočasnejšie PL9 59, Ješkerka, je to vlastne obrnená vetrieska s 30 mm kanónom. Za Ješkerkou je posledná verzia tanku T-55, ktorá sa v Československu vyrábala. Je to verzia kladivo. Líšila sa od klasickej T-55 pridávnej pancierovaní na veži. Malo systém riadenia palby kladivo, ďalkový bezrodný ďalkomer, jemne zosílený motor a odvážneho vodiča. Ďalšie vozidlo je vojenského historického ústavu. Ďalším vozidlom je vozidlo Pandur franskej armády z Čiech, ktoré nám samozrejme ukázalo dynamiku náležitú. Je to vozidlo, ktoré vo výzbroji má dojem, že také 3 roky, 4 roky. Aké to má používanie zbraňového systému. Po vozidle sa vzadu nachádza 6 mužov, vozidlo takisto plave. A zbraň, hlavná zbraň v tomto prípade je to Canon MK44 Bushmaster, bojová váha podľa verzie je to 22 tón.
v tomto prípade ide o priestupnú verziu. Pohonom je 455 koňový radový preplňovaný 6-válec dieselový, maximálna rýchlosť 105 km. Ďalším vozidlom istočka. Metrov, 130 Cayman, je to úprava česko-britská a plnenie špeciálnych úlohov jednotiek je určený aj k preprave vzduchom a výsadku z vrtuľníku a na strane veľký váha je 4 tony, kladečka 6. Ďalším vozidlom je raketomet z výzbroje ozbrojených síl Slovenskej republiky, modulár. Je to raketomet, ktorý vyvinutý pre Slovenskú armádu. Na ním ide nabíjací systém raketových rakiet. Je odpalovacie zariadenie. Ďalší veľmi zaujímavý systém je to odpalovacie zariadenie S-300. S-300 je protiletecký alebo protiraketový systém schopný ničiť vzdušné ciele až rýchlosťou 4500 km za hodinu, to značí aj rakety, letecky riadené strely alebo teda rakety s kopou pravou strelu. Slovenské letectvo s ním dokáže nasadiť proti nepriateľom niekoľko týchto batérií. Ďalším je kanonová húbnica Zuzana, 150 Ďalším vozidlom je tá moderná, čiže T-72 moderná, je to najmodernejší tank BVP-2 z výzbroje ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vyzbrojené 30 mm kanónom. Váha 46. Ďalším vozidlom je BVP-55, čiže jednotkový vypočtovací protižarový tank. Je to vozidlo, ktoré bolo vyvinuté v Československu pre potreby východonemeckej a severskej armády. Naša armáda toto vozidlo nepoužívala. Má 20-tonový, tá 15-20-tonový žeriav. Je vozidlo Himalaya. Je to vlastne kanonová húfnica 150 mm postavená na podnožku T-72. Je to húfnica, ktorá bola stanovená prvoplánovo pre Indiu, preto sa volá Himalaya. Je to v princípe T-72 a sa je Zuzana na podvozku T-72. Tento tank má na rozdiel od ostatných tankov T-72 1000-koňový motor, čiže je výrazne motoricky na tom silnejší. A Dubnica a Kerameda Bratislava. Ďalšie vozidlo pomerne nosných, ktoré nevidia. Je to vozidlo, ktoré používala nemecká armáda v 70. rokoch pre používanie Mercedesu G. Je to vozidlo, ktoré malo samosvorný diferenciál a možnosť uzavrenia všetkých náprav. Nadávame čert, lebo
skúšaným spôsobom to nakoniec zaručuje. Ďalším vozidlom je tiež vozidlo sovietskej výroby SIL. Toto vozidlo má benzínový motor, má nafúkovanie kolies, čo na tú dobu bolo veľmi pokrokové. Samozrejme tá spotreba je taká, že čo liter po kilometr, ale priechodnosť terénu bola veľmi vysoká. Ďalej vidíme dva motocykle, ktoré využívala Červená armáda. Ide o motocykl Ural. To je slovenské. Na prvom sedia uniformovaní muži v typických marsikavých tričkách sovietských výsadkárov, za nimi v uniformách bývalej Československej ľudovej armády. Ďalej vidíme Tatu 805, ktorá sa ako jeden z hlavných obranných rozpočtov Československej armády využívala na 50. a 60. rokoch. Ďalej nám tu boisko Kropy, neodmysliteľná Praga VTS, populárna VTS-ka, dodnes veľmi často využívaná. Táto, ako môžete vidieť, bola využívaná predovšetkým na chemickú očistu, na odmorovanie zamorených priestorov a opäť prestrih do čias druhej svetovej vojny, alebo ešte pred druhou svetovou vojnou. Mercedes L1500, využívaný vo viacerých verziách, v tomto prípade ako haserské vozidlo. Ďalšie príklady sovietskej techniky využívanej Trojtonovej kategórie, vynikajúco priechodnú terénu, motor mala benzínový, motor zo 603 v podstate, že kvičala dosť. Že ťahač, je špeciálny ťahač, budovo nazývaný koník, pre náved rozličného strážovne, výkonu, mobilná jedáleň, až po spojovacie vozy. Na ním ide o modernejšia cesta Tatra 815, ako vidíte, tá už má vzadu dve nápravy, je schopná ťahať už aj modernejšie prívesy, lebo má tú točku položenú na jednom mieste. Dnes za ním je RM70, čiže raketový systém Grad československej výroby, ktorý sa vyznačoval tým, že mal aj samonabíjacie zariadenie, čiže vlastne vozidlo na sebe nieslo 2 pamätné pre priemery. Je to vozidlo veľkou priechodnosťou terénu. Jeho zaujímavosťou je to, že má dodneska drevený rám karosérie, ktorý je naplkovaný, ale v teréne naozaj to vozidlo dokáže nemôže. A on kričia, že áno, na publiku. Ale tam máme zosilovač, máte smolu. Ďakujeme. Všeobecne tieto vozidlá BVP majú vysokú priechodnosť terénom, sú veľmi obratné, aj veľmi odolné, ich podvozky znesú neuveriteľné veci. Toto vyprošťovacie vozidlo bolo v podobnom prevedení alebo je teda v podobnom prevedení aj vo výzbroji ozbrojených síl, vyprošťovacie, nie je to hasiacie. Za ním ide veliteľské vozidlo Hammer 2. Ktorý vidíme aj práve názad na boisko. Okrem americkej armády ho používali všetky armády, Commonwealthu, predovšetkým Kanadiania, Austrálčania, ale takisto bol podávaný aj Severnej armáde. Sovietskí tankisti ho objavili v
sovietské prieskupné lietadlo. Užívali ho jednoduchšie nočné bombardovanie, to znamená, že bol veľmi zraniteľný. Išlo tam len o plátený poťah, ktorý sleduje situáciu na blízku, ako ale pomalu veľmi často dôstojníci SS. Vážení priatelia, takže ako vidíme, dochádza k situácii, keď prevahu, leteckú prevahu získavajú sovietskí letci. Takže zatiaľ je situácia taká, že vzdušná prevaha, ale nie je to tak. Vzdušná prevaha, sovietskí letci nakrátko získajú vzdušnú prevahu, ale neskôr uvidíme, že karta sa znovu obráti, tak ako v týchto krutých bojoch. Takže priatelia, vzdušné boje pokračujú. Poprosím môjho moderátora. Tankov a samohybných diel by jednoducho nemali šancu. Polné delostrelectvo väčšinou nebývalo uspôsobené na boj proti tankom, aj keď samozrejme situácia si veľmi často vyžiadala aj takéto nasadenie, ale pokiaľ bola možnosť, tak obrnené transportéry, delostrelecké ťahače, obrnené prieskupné automobily uprednostňovali rýchle stiahnutie sa z boiska. Samohybné delá, špeciálne tieto SU-100 väčšinou nemávali gulometnú výzbroj. To znamená, že pokiaľ takéto samohybné delo ostalo bez podpory pechoty, tak boj zblízka proti pechote protivníka spravidla nemalo šancu. Pretože zasiahnuť rojnicu pechoty s akokoľvek mohutným delom je podstatne ťažšie ako pri použití gulometu. Teraz práve vidíme ten kritický moment, že sovietská pechota zostáva zalahnutá. SU-100 postupuje. Používa svoj 100 mm kanón. Z druhej strany vidíme strieľať tanky americkej výroby. Sovieti takisto evidentne nepoznajú presne silu a postavenie svojho protivníka. Teraz sa nám pekne ukazuje Sherman v celej svojej kráse. A preto tiež iba veľmi opatrne postupujú dopredu, pretože nemôžu tušiť, čo sa nachádza za na prvý pohľad slabou nemeckou obranou. Protivníkom SU-100. Všimnite si, ako sa nemecká pechota kryje za pancierom Štuku. Nemecko veľmi ťažko rozoznateľné a častokrát ich protivník nezistil pred tým, ako vôbec vystrelili. Tak a teraz sa nám chystá pravá tanková bitka. Štuk, ktorý vidíte v popredí, funguje, dalo by sa povedať, ako návnada. Má na seba prilákať pozornosť soviet.
sovietského. Tí sa samozrejme snažia bojovať, teraz vyrážajú do ľudského protiútoku. Esústovka stále bojuje s odstupom, teraz už na veľmi krátku vzdialenosť, na ktorou je panelu samohybných diel, ktorí majú veľmi obmedzené možnosti manévrovania námeru. Veľmi ťažké zasiahnuť protivníka. A s bojou v dolnom drone sú známe príklady taranov sovietských tankistov. Jeden z nich vďaka takéto mimoriadnej odvahe vyslúžil aj najvyššie vyznamenanie zlatú hviezdu hrdinu sovietskeho sveta. Nemecké jednotky medzi tým dovršujú obklúčenie sovietských jednotiek. Vychádza aj na boj proti mužovi, v ktorom sa používali absolútne všetky dostupné prostriedky